Som si kúpil tieto a potom som našiel tieto. Takže môžem im povedať, že zavolaj Ferovi a oni zavolajú Ferovi. Tam nejaké najlepšie AI okuliare a našiel som práve takýto kúsok. Nachádza sa na medzinárodnej výstave okuliary v Shenzhene a ideme sa pozrieť, aké produkty tu dokážeme nájsť. Aby som sa na výstavu dostal, musel som najprv vyhodiť smeti, nasadnúť do taxíka a vyrážam na stanicu. Presúvanie sa po Číne medzi mestami je rýchle a jednoduché, stanice sú obrovské, moderné a čisté. A vlaky tu naozaj skoro nikdy nemeškajú. Z Guangzhou do Shenzhenu trvala cesta vlakom asi pol hodinu, cesta metrom ďalších 20 minút a som na výstave. Na tejto výstave sa dá nájsť prakticky všetko z okuliarového priemyslu. Púzdra, obaly, rámy, šošovky, slnečné okuliare, dioptrické okuliare, športové, elegantné, detské, pracovné alebo ochranné okuliare, takisto smart, AI a AR okuliare, taktiež optické prístroje na meranie zraku, kontrolu šošoviek, nastavenie okuliarov a rôzne vybavenie pre optiky. Som na výstave okuliarov v Shenzhene a hľadám nejaké najlepšie AI okuliare a našiel som práve takýto kúsok. Toto zrovna nie sú AI okuliare, ale nejaký vintage kúsok. Zajímavé. To je AI systém na prispôsobenie okuliarov. Ono vás to vlastne v tejto kabinke dokáže zmerať a zistiť to, aké rámy potrebujete, aké šošovky potrebujete a to vám tu na tento robotík potom rovno vyberie. Tie stánky s najzaujímavejšími vecami sú naozaj preplnené a ťažko je tu len vôbec vyskúšať niečo, lebo každý si chce vyskúšať tie najlepšie AI okuliare, čo tu majú. Čo sa mi zatiaľ páči asi najviac sú práve tieto AI okuliare značky Yingmo alebo Yingmu po čínsky a naozaj majú vlastne všetky funkcie, ktoré by ste od AI okuliary chceli. Myslím, že preklad funguje naozaj super a vidíte to aj pred sebou na obrazovke. Takisto to má v sebe rôznych AI pomocníkov, púšťa to hudbu, natáča to a dokonca ani tá kamerka nie je až tak primoc viditeľná, takže na prvý pohľad to nemusí vyzerať, že máte na sebe AI okuliare. Zajímavé okuliare, ktoré síce nemajú kameru, ale môžete ich používať ako pomocníka v bežnom živote, napríklad je tam navigácia, tlmočenie. Takisto ich môžete používať ako teleprompter, kebyže natáčate videá ako napríklad ja a potrebujete si pamätať nejaký text, tak ten text vám môže vlastne behať pred očami a budete vyzerať, že všetko ste vedeli na spamäť. Ja tam teraz nemám nič a preto iba tak trepem. Naozaj mnoho zaujímavých AI okuliarí a majú mnoho iných rozličných zaujímavých funkcií. Preto je veľmi ťažko vybrať, že ktoré sú tie najlepšie, pretože všetky naozaj majú úplne iné funkcie a záleží vlastne na človeku, čo práve hľadá, v akej cenovej kategórii. A pokiaľ ste vlastne z optického priemyslu, máte optiku, predávate okuliare, máte vlastnú značku alebo neviem čo, tak táto výstava by bola pre vás určite zaujímavá. Ja som sa snažil nájsť nejaké zaujímavé AI okuliare, ktoré by som si možno aj kúpil, ale nakoniec som si nič nevybral. Všetky práve z tých lepších AI okuliarí, ktoré naozaj mali všetky tie funkcie, ktoré by ste od AI okuliarí očakávali, stáli okolo 300 až 500 eur. A samozrejme viete tu nájsť aj AI okuliare za 10-20 eur.
To sú jedny z takých bežných AI okuliarí v cene okolo 30 €. Čo majú práve tie základné funkcie, ako je nahrávanie, fotky, jednoduchý preklad. Tak sa to má v sebe nejaké AI, niečo na štýl ChatGPT, môžete sa spýtať, aké je počasie alebo také niečo. Toto je taká klasika v podstate. Napríklad priamo tieto viete nájsť aj vo Walmarte. Tieto síce kamerku nemajú, ale majú prehrávanie zvuku, môžete príjmať telefonáty. 这个多少钱？这个1000个的单价42。Keby kúpite 1000, tak by stáli 5 € za kus. To vie, za koľko ich má teda Walmart. Kúpim asi tieto AI okuliare, úplne jednoduché, bez kamery. Tej dokážu ovládať vlastne až telefón cez Siri, takže môžem im povedať, že zavolaj Ferovi a oni zavolajú Ferovi. A normálne ich predávajú za 50 jenov pri odbere 1000 kusov a mne ich predajú za 60 jenov, čo je 7 €, 8 €. Takže si ich asi vezmem. Mnoho rôznych AI okuliarí a zistil som vlastne nakoniec, že ja tie funkcie vôbec nepotrebujem. Možno je to budúcnosť, možno raz niekedy nahradia mobilné telefóny. Zatiaľ pre mňa je to nepotrebná vec, ale nakoniec som si kúpil tieto, ktoré síce nemajú kamerku, ale púšťajú hudbu, príjmajú hovory, dá sa s nimi telefonovať a dokonca majú v sebe aj nejakú AI funkciu, keď priplatím ešte 1 €. A bude tu fungovať aj preklad, tlmočenie a takisto aj AI na štýl ChatGPT, teda že sa môžem spýtať, aký je dneska deň, aké bude počasie, ako sa dostanem tam a tam, takže vyskúšame, uvidíme. Pri najhoršom si aspoň pustím hudbu vo vlaku. Som si kúpil tieto a potom som našiel tieto. Človek sa ním nemá unáhľovať. Tieto, čo mám, som kúpil za 8 € a tie, čo som teraz našiel, tie by stáli dokonca iba 5 €. Ale sa mi možno viacej páčili, ale asi už je na čase ísť preč a nehľadať ďalej, keď už som si takto kúpil. To športové okuliare napríklad na bicykel s hudbou, s kamerkou. Takisto vysoko elegantné AI okuliare, ktoré si môžete dať na kávičku, keď pôjdete a pustíte si muziku do uška. Takéto štýlové za 20 €, takisto základné funkcie bez kamery, muzika, príjmanie telefónov. Takže myslím, že som našiel veľa naozaj zaujímavých typov okuliarí, ale zistil som takisto, že pokiaľ sem človek príde bez jasného cieľa a nevie presne, čo chce hľadať a ani sa možno do tých AI okuliarí a najnovších trendov až tak nevyzná, tak si to celkom potrápi a nakoniec skončí s takýmito AI okuliármi za 8 €, ktoré dokážu prehrávať hudbu a príjmať hovory a ešte pár nejakých iných vecí AI. Takže zistíme doma, čo všetko dokážu a teraz si dám jasný cieľ teda a to je nájsť kávičku.